Ahoj, vítaj na ďalšom pokeci o Jave. Teraz po Springu IOC sa pozrieme na transakcie a ako ich môžeš zvládnuť, osedlať spoločne so Springom. Ďakujem pekne za feedback na predošlé video, inšpirovali ste ma, kúpil som si nový mikrofón. Skúsil som si aj zaspievať, je to falošné, takže v mikrofóne to nebolo. Asi sa pozriem po nejakej zvukovej karte. Späť k téme transakcie. Nebudem sa pritom zaoberať detailami, ale pôjdem priamo po jadre. Opäť raz mám pripravený projekt, lepšie povedané dva projekty, Persistent modul a Service modul. Persistent modul má na starosti ukladanie jednoduché, má tu entity person a má tu aj taktiež triedu, ktorá sa stará o ukladanie tejto entity do databázy. Využíva sa pritom JPA, to je špecifická vec v Java na ukladanie objektov do databázy, pomerne jednoducho. Upresním, o čo ide, ale nebudem sa tomu veľmi venovať. JPA je ORM štandard, ktorý z objektov, ktorých programujeme, vytvára tabuľky v databázi. V krátkosti, to je ono. V Java teda existuje akýsi štandard, ktorý udáva, akým spôsobom sa majú správať tieto frameworky. A tu práve využívam, mám tu Persistence XML, čo je XML súbor, ktorý sa používa na konfiguráciu týchto vecí. Mám tu nastavené databázu Derby, ktorá beží tu. Keď sa pozriem, zatiaľ je úplne prázdna, nemá tam nič. Takže naspäť k tomu XML súboru. Je tu heslo, je tu dialekt a podobné konfigurácie. Klasicky, keď vytváram takúto triedu a chcem pracovať s ORM frameworkom na vlastnú pesť, vytvorím si Entity Manager Factory, predám mu meno Persistence Unit, ktorú mám práve tam nakonfigurovanú. Nedá mi to, ukážem. PU. Tak. Z neho vytvorím Entity Manager a následne môžem ukladať napríklad novú osobu. To je úplne jednoduchý scenár. Mám tu aj main metódu, s ktorou pustím to create person, aby sa ukázalo, že to funguje, že to mám ako tak rozbehané. Aha, tak to zamrzlo. Ups, zrejme som klamal. Zabudol som odkomentovať toto. OK, ešte raz to pustím. Tak, to bolo tesné. Pozriem sa do databázy. A čuduj sa svete, nie je to tam. A nie je to tam sejnuté, pretože nemám zapnutú transakciu. Ja ju zapnem a celé to pustím. Opäť raz. A keď sa na to pozrieme, tak je tam niečo. Tá osoba je skutočne jednoduchý objekt, nemá tam žiadne atributy, takže je tam iba ID, jednotka, ale pre nás je dôležité iba to, že sa tam niečo nahralo. Takže funguje to, musí to bežať v rámci transakcie, aby sa to previedlo. To je dôležitý poznatok. Následne je tu ďalší modul, to znamená, chcem vytvoriť nový modul, ktorý bude pristupovať k tomuto a bude volať napríklad jeho metódu. Avšak teraz to spracovávanie transakcií prenechám na Spring. To znamená, oanotujem si people service ako transactional, okrem toho si oanotujem ako service, to znamená, že nebudem musieť tento objekt konfigurovať v XML súbore Springu, ale Spring si ho sám nájde. Potom aplikačný kontext Springu. Ak by náhodou niekto nevedel detaily, čo tu vlastne robím, ako sa to správa, tak na konci uvediem aj odkaz na predchádzajúci tutoriál, v ktorom som vysvetľoval práve Spring IOC, z ktorého dnes vlastne vychádzam. Tu mám nakonfigurovaného transakčného manažera, ktorý využíva JPA, to znamená, využívam špecifickú triedu JPA Transaction Manager. Keď sa pozrieme do dokumentácie, dôležitá je táto veta, ktorej sa hovorí, že Entity Manager je vytvorený v rámci vlákna a je na vlákno napojený. To znamená,
označím si ako transactional, využívam EPA Transactional Manager. Takže keď zavolám túto metódu, ktorá je transactional, pretože ako náhle je objekt transactional, tak každá je metóda je transactional. Vytvorí sa Entity Manager, začne sa transakcia a tento Entity Manager sa pripojí k vláknu, v ktorom táto metóda bola spustená. Následne, okrem toho, si tento objekt vypýta od Springu aj person.dao a na ňom zavolá createPerson metódu. A to je práve tá metóda, o ktorej sme rozprávali predtým. Vďaka Springu už pobeží v rámci transakcie. Mám na to celé test. Ten je tu. Ten beží v Springu. Vypýtal si od Springu People Service. To je práve táto trieda, ktorú sme rozoberali predtým. A spustí na nej tú jednoduchú metódu. Takže pustíme to. Keď to teraz pustíme, počkáme na výsledok. Trošku v napätí. Prešlo to. To však neznamená, že je všetko v poriadku, pretože ak zobrazím dáta, je tam niečo. Ale táto metóda si vytvorila úplne vlastný svet, vytvorila si vlastnú factory, Entity Manager. A keby som odstranil tieto dva riadky, to znamená správu transakcie, pretože Spring odteraz spravuje všetky transakcie, pustím to. Ako sme sa dohodli, odteraz už spravuje všetky transakcie Spring, takže takýto kód už nepotrebujeme. Ten test je úplne o ničom, takže to, že prešiel, nič neznamená. Pozrieme sa do databázy a nie je to tam. Čo to vlastne znamená? Znamená to, že tento Entity Manager nemal začatú transakciu. Takže Spring zlial? Nie. Ide o to, že my si vytvárame úplne vlastného Entity Managera a úplne kašľame na to, o čo sa nám postaral Spring. Čo nám predal. Takže toto zavriem tak. Takýmto spôsobom si môžeme od Springu vypýtať Entity Managera, ktorý beží v danom vlákne a následne môžeme k nemu pristupovať a robiť iba to, čo naozaj potrebujeme a samotné transakcie prenechať na neho. A budú riadené deklaratívne anotáciami. Teraz keď to celé pustím, opäť zobrazím všetky dáta, je to tam. Takže skutočne všetko beží tak, ako má. Pôvodne som chcel ukázať dôkaz toho, že transakcia je skutočne aktívna spôsobom, že si od Entity Managera vypýtam transakciu a vrátim výsledok metódy, či je aktívna. Čo sa však stane, ak to celé pustím? Tá červená vám možno napovie, padlo to. Nepodliehajme však panike, je to očakávané, pretože ak sa pozrieme na výsledok, výstup, Spring nám vynadal, pretože mu siahame na transakciu, ktorú má správe práve on. Takže toto nie je možné. Žiadne get transaction odteraz už je úplne tabu. Je na to iný spôsob, ale názov tej triedy sa radšej ani nepokúsim vysloviť. A metóda XActional. Týmto štýlom si to môžeme vypísať. Takto prenechávame spracovanie transakcií na framework Spring a tým, že anotujeme nejakú metódu transactional, on nám tú transakciu automaticky zapne a pripojí nám Entity Manager pri aktuálnej konfigurácii. Transactional anotácia sa dá a jemne upraviť. Dá sa tam špecifikovať rôzne veci, ako napríklad, kedy má byť daná transakcia vytvorená, kedy má začať úplne nová, prípadne dajú sa transakcie vnoriť. Ale to už je jemne špecifické pre Spring. Na spracovanie transakcií je viacero spôsobov. Teraz sme sa hlavne zameriavali na to, čo na to hovorí Spring. Pričom sme naražali na problém rôznych Entity Managerov podľa toho, kto ich spravuje. Sú také dva základné typy. Tu je práve teraz využívaný tzv. Container Managed Entity Manager, ktorý je spracovávaný niekým iným a spôsob, ktorý sme používali predtým,
Ja to vrátim. To sa volá Application Managed Entity Manager. To znamená, my zodpovedáme za kompletnú správu tých našich transakcií, pretože Spring o tomto objekte vôbec nič nevie. My sme si ho vytvorili úplne sami. A to je tak pomerne krátkosti všetko o tom, ako si môžete podmaniť transakcie so Springom s využitím JPA. Tak, vyzerá, že je koniec. V prípade potreby ma neváhaj zahltiť svojimi otázkami a ak si nie si istý s Springom IOC, neváhaj a pozri si moje predošlé video.